Pravý predný držiak výstuhy motorového priestoru 94F, označený R, priložte na vyznačené miesto vpravo k prednej časti skeletu karosérie 81A tak, aby dlhšia voľná montážna pätka s otvormi smerovala dopredu. A zaistite ho zhora 2 skrutkami AM. Na záver odborným spôsobom priložte aj ľavý predný držiak priečnej výstuhy motorového priestoru 94D, označený L, na vyznačené miesto vľavo k prednej časti skeletu karosérie 81A a taktiež ho zaistíte 2 skrutkami AM. Rámik skla smerového svetla 94A a sklo smerového svetla 94B orientujte a vložte v poradí, aké vidíte na obrázku, do predného obdĺžneho otvoru zvnútra ľavého predného blatníka 95A. Na usadený rámček a sklo smerového svetla priložte reflektor ľavého smerového svetla 94C, označený L, orientovaný tak, aby strana s písmenom L smerovala k stredu vozidla. Po zlícovaní montážnych otvorov reflektora s otvormi stĺpikov na ľavom prednom blatníku 95A ho zaistíte 2 skrutkami CM. Skompletovaný ľavý predný blatník 95A priložte opatrne k ľavej prednej časti skeletu karosérie 81A. Priložený a dobre usadený ľavý predný blatník 95A zaistíte ku skeletu karosérie vo vyznačených miestach 4 skrutkami FM.